Konzumácia zveriny je podľa mnohých milovníkov mäsa kulinárskym zážitkom. Toto mäso má vysoký obsah bielkovín a nenasýtených mastných kyselín. Cesta zveriny z lesa začína lovom, a to v zmysle platnej legislatívy, čo si uvedomujú aj v spoločnosti Tauris, ktorá sa venuje spracovaniu zveriny. Zamestnankyňa tejto spoločnosti Zlatica Zigová je poľovníčka a práve s ňou sme sa vybrali na lov. Dobrý deň, prajem. Pekne vás vítam u nás v poľovnom revíri Petrovec. Ďakujem. Nech sa páči, posaďte sa a poprosím vás o doklady, aby sme mohli vypísať povolenku. Ďakujem pekne. Takže vypisujem povolenku na dnešný a zajtrajší deň na lov danielčaťa. Dneska máme celkom dobré počasie, dúfam, i keď trošku fúka. Ste naučená poľovať viac posedu alebo na pyrš? Aj z posedu. Posedu? Ale aj pyrš mi není cudzí. Dobre, tak vyskúšame obidva. Budeme poľovať aj na sposedu, aj posliedkov. Zapíšem nás do dvoch lokalít, zvaných Bažantnica a Dubník. Dobre. Do jednej pôjdeme na posed a v druhej sa pôjdeme poprechádzať. Snáď Vidíme, nám Diana niečo dopraje. Zavčasu ráno sme sa vybrali na posed. Dobre, poď prvá. Ďakujem. Fúka nám vietor, žiadna zver nechodí vonku, nevidieť absolútne nič, žiadny pohyb. Asi pôjdeme skúsiť to posliedkom napoľovať. Čo ty na to? Môžeme tak vyskúšať. Vyskúšame druhý spôsob lovu. Tak poďme. Diana, bohyňa lovu, ktorú spomínal poľovnícky hospodár, nám tentoraz neprijala. A tak sme sa vybrali na pochôdzku revírom. V prvom rade, keď ideme do revíru, musíme mať vypísanú povolenku na vstup aj na lov konkrétnej zvery. V revíri sa pohybujeme citlivo, nerušene, aby sme tú zver nerušili, aby sme sa vedeli k nej priblížiť. Dobre, tam je tá črieda v tej jaminke, ktorú sme dosledovali. Naľavo sú dve danielčatá, niektoré pokúsa streliť. Dobre, skúšame. Ja budem sledovať zásah. Výborne. Zásah bol, Danča zaznačilo, zabehlo za ten kopček, ale myslím, že tam spadlo. Čiže pôjdeme ho pozrieť, počkáme chvíľu a pôjdeme ho dohľadať. Pri samotnom výstrele musíme si zachovať chladnú hlavu, rozvážnosť a umiestniť tú strelu tak, aby tá zverina bola čo najmenej poškodená a vlastne ten kus, aby čím najmenej trpel. Čo sa týka poškodenia diviny, je treba brať ohľad tiež na tento faktor, preto treba tú strelu alebo zásah cieliť tak, aby bola čo najmenej poškodená. Vlastne získame potom hodnotnú zverinu, ktorú potrebujeme aj pri mäsových výrobkoch mať v čo najlepšej kvalite, napríklad taká daniel šunka. Produkty označené logom Slovenská zverina patria medzi vyhľadávané potraviny, o čom sa presvedčili aj účastníci Dní svätého Huberta vo Svetom Antone. Naša spoločnosť od minulého roku sa zaoberá spracovaním zverinového mäsa a v rámci toho, že tá komunita poľovníkov je pomerne dosť veľká, tá osveta je veľmi malá, tak aj túto príležitosť sme chceli využiť na to, aby sme spropagovali, ktorým smerom sa naša spoločnosť alebo firma uberá. V čom vy vidíte možno aj taký ďalší význam tej vašej účasti? Vy sa snažíte tu aj s poľovníkmi, či už tu alebo priamo v regióne komunikovať, teda potrebujete aj poľovníkov k vašej práci? Určite áno, pretože ten výkup tej zveriny je pomerne dosť komplikovaný. Veľa poľovných združení je ešte ako keby trošku bojazlivých, nedôverujú ako keby našej spoločnosti a to robenie tej osvety je veľmi dôležité k tomu, aby ten výkup tej zveriny bol oveľa jednoduchší a ľahší do budúcna. O tom, ako funguje systém výkupu ulovenej zvery v rámci spoločnosti Tauris, si povieme inokedy. Na teraz sa vráťme do revíru, pretože po ulovení zvery je dôležité jej vzdať úctu. Patrí to medzi staré poľovnícke tradície. Po nájdení toho úspešne strelného kusa vlastne urobí sa prvotná obhliadka, vlastne tak ako leží, či zver je zdravotne v poriadku.
Založí sa samozrejme pred ďalšou manipuláciou značka na označovanie zverí a potom sa samozrejme pristúpi k tradíciám, teda dali sme ulovenej zveri posledný rys a úspešnej lovkyni sme dali zálomok za ulovenie zveri. Zálomok podľa našich tradícií odovzdám tebe a dovol, aby som ti zagratuloval k uloveniu tohto danielčaťa. Ďakujem. Gratulujem, lovu zdar. Zdar. Nech sa páči. Pred vzdaním pocty ulovenej zveri ju lovkyňa alebo jej sprievodca musia vyvrhnúť. Samozrejme pre menej skúseného poľovníka alebo začiatočníka je to náročné, ale samozrejme skúsený poľovník, ktorý už niekoľko kusov zveri vyvrhol, takže s tým nemá problém, je to pomerne jednoduchá vec. Samozrejme pri tom vyvrhnutí vyškolený človek samozrejme urobí aj obliadku tej zveri, či je zdravotne v poriadku a podobne. Takto ulovenú zverinu, konkrétne toto danielča, teraz putuje do boxu, kde musí byť umiestnené v chladiacom zariadení. Po ulovení je najvhodnejšie čím najskôr zver vyvrhnúť a čím najskôr ju previesť do chladiaceho zariadenia. Tá zverina by sa mala čím najskôr vychladiť do 7 stupňov. A takto uložená zverina vydrží aj 14 dní. Musí zostať v koži kvôli mikrobiálnym procesom, aby sa vlastne nerozširovali a takto aj vydrží. Nám teda nahlásia, že u nás v spracovateľskom závode majú v ponuke toto danielča a odtiaľ sa prevezie ku nám do spracovateľského závodu. Zverina z danielej zveri je kvalitná, nutrične bohatá. Je to zdroj z našej prírody. Dá sa využiť každá časť z tohto uloveného kusa? Áno, samozrejme, u nás v spracovateľskom závode vieme využiť každú časť na rôzne výrobky, či už daniel saláma, daniel šunka alebo nejaké klobásy zo zveriny, daniel klobasa. A o tom, ako ďalej pokračuje cesta diviny z lesa až na váš stôl, respektíve pokiaľ z nej vzniknú takéto dobroty, to si povieme na budúce. Navštívime rozhrábku zveriny priamo v Rimavskej Sobote.